Tak poďme na to. V samom srdci Slovenska nájdeme pohorie Tribeč. Na prvý pohľad, vyzerá úplne normálne. Zalesnené kopce, celkom malebné. A predsa, už generácie sa o ňom šepkajú naozaj znepokojujevé príbehy. Povráva sa o ľuďoch, ktorí vošli do jeho lesov a už ich nikdy nikto nevidel. Práve tieto príbehy vytvorili okolo Tribeča takú tú auru tajomna a povedzme si úprimne aj strachu. Je to niečo, čo nás zároveň desí, ale aj neuveriteľne fascinuje. A práve tento citát to celé vystihuje. Viete, odkiaľ je? Z analýzy románu Trhlina od Jozefa Kariku. A práve táto kniha, tento jeden román spravil z lokálnej legendy celonárodný fenomén. Pretože, a to je kľúčové, sa netváril ako obyčajný horor. Vôbec nie. Prezentoval sa skôr ako záznam, ako zápis skutočných, reálnych udalostí. A tým úplne zmazal hranicu medzi tým, čo je fakt a čo je už len príbeh. A tak sa zrodila prezývka, ktorú dnes pozná asi každý. Slovenský bermudský trojuholník. Myslím, že to dokonale vystihuje tú povesť však. Miesto, kde ľudia miznú bez jedinej stopy. Kde vraj zlyháva technika. Kde sa taký ten zdravý sedňacký rozum tak nejak stráca a nahrádza ho znepokojenie. A táto nálepka tá nie je len taká náhodná. Vznikla na základe veľmi konkrétnych príbehov. Príbehov, ktoré sú samým jadrom celej tejto legendy. A toto sú tie mená. Mená, ktoré počuť v každom príbehu o Tribeči. Lesník Samšáli, rok 1929. Mária Švajcerová o rok neskôr. Potom manželia Belanovičovci, Jan Šala. A samozrejme, ten asi najznámejší prípad, Walter Fischer. Ten sa vraj po mesiacoch našiel, ale bol úplne duševne zlomený, totálne zmetený. Práve tieto prípady vytvorili taký ten základný kameň celej záhady. Vždy sa o nich hovorí ako o historických faktoch, ako o jasnom dôkaze, že sa tam naozaj deje niečo nevysvetliteľné. Dobre, ale presne tu sa musíme na chvíľu zastaviť. Všetky tieto príbehy znejú tak detálne, tak presvedčivo, človek by si povedal, že to musia byť opísané nejaké staré archívne záznamy. Ale je to naozaj tak? Odkiaľ sa tieto mená a dátumy vlastne vzali? Poďme sa na to pozrieť bližšie, pretože tá skutočná pravda je často oveľa prekvapivejšia než akýkoľvek mýtus. No a tu je ten zvrat. Zabudnime na zaprášené archívy a staré noviny. Drvivá, ale naozaj drvivá väčšina všetkých týchto detailov, Samšáli, Fischer, tie roky, to všetko nepochádza zo žiadnych historických záznamov. Všetky tieto mená a dátumy pochádzajú z jedného jediného zdroja. Z internetového článku, ktorý v roku 1999 zverejnil český bloger s prezývkou Havador. Áno, z jedného blogového príspevku. A ako to celé dopadlo? No presne takto. Samotný autor, ten bloger Havador, sa neskôr priznal, že si to celé jednoducho vymyslel. Od A po Z. Ale pozor, jeho cieľom vraj nebolo len tak klamať ľudí. Bol to skôr taký sociálny experiment. Chcel zistiť, či dokáže vytvoriť modernú legendu, ktorá bude vyzerať ako stará archívna záhada a potom len sledovať, ako sa bude šíriť internetom, bez toho, aby si to niekto overil. A experiment sa mu, ako vidíme, podaril na výbornou. Takže poďme si to zhrnúť. Ten príspevok z roku 1999 neuvádzal absolútne žiadne zdroje. Historici a archivári neskôr potvrdili, že v žiadnych oficiálnych záznamoch ani v dobových novinách sa tieto mená jednoducho nenachádzajú. A nakoniec sám autor povedal, vymyslel som si to. To znamená, že úplné jadro legendy o Tribeči, tie najdesivejšie a najznámejšie príbehy, sú proste hoax, vedomá fikcia. Ale pozor! To, že tie najznámejšie príbehy sú vymyslené, vôbec neznamená, že Tribeč je nejaký bezpečný park. Vôbec nie. Práve naopak. Ako každé poriadne pohorie, aj Tribeč má svoje vlastné, veľmi reálne a žiaľ aj tragické príbehy. Lenže tieto už nemajú nič spoločné s duchmi a záhadami, sú to drsné príbehy o tom, čo sa stane, keď človek podcení silu prírody. Dajme si dva konkrétne, reálne príklady z posledných rokov. V roku 2017 sa mladý Marek H. vracal v noci pešo z oslavy. Stratil sa, bol úplne dezorientovaný, keď ho našli, bol vo veľmi vážnom stave a v nemocnici žiaľ zomrel. Alebo Vladimír Š. v roku 2019. Odišiel na bicykel a už sa nevrátil. Po niekoľkodňovom pátraní našli jeho telo. Čo sa stalo? Utrpel smrteľný pád v odľahlej, ťažko prístupnej oblasti. V oboch prípadoch ide o nesmierne tragické nehody, ale nie o nadprirodzené záhady.
A teraz prichádza tá najzaujímavejšia otázka zo všetkých. Dobre, takže vieme, že tie kľúčové legendy sú hoax. Prečo je potom ten mýtus dnes živší a silnejší než kedykoľvek predtým? Ako je možné, že každá nová, aj keď vysvetliteľná tragédia sa okamžite stane ďalším dôkazom záhady? No, odpoveď sa neskrýva v lese, ale v našej vlastnej psychike. Existuje na to aj termín samopotvrdzujúca sa legenda. A funguje to vlastne úplne jednoducho. Keď už raz máme v hlave silný príbeh, napríklad ten o slovenskom Bermudskom trojuholníku, tak každá nová udalosť, ktorá sa tam stane, trebárs ten pád z bicykla, sa pre nás automaticky stane ďalším kuskom do skladačky tej záhady. Chápete? Realita je akoby pohltená mýtom a ten mýtus sa tým pádom zdá byť ešte silnejší a reálnejší. A nič to neilustruje lepšie ako toto. Pozrime sa na ten obrovský rozdiel. Pred rokom 2016, teda pred vydaním románu Trhlina, sa o záhade Tribeča hovorilo len veľmi málo. Po roku 2016 a hlavne po filme, ktorý prišiel neskôr, záujem doslova explodoval. Práve kniha a film vzali tú pôvodnú internetovú bajku a spravili z nej masový kultúrny fenomén. Zrazu to už nebola téma pre pár nadšencov na fórach, ale pre celé Slovensko. Ale aby sme si nemysleli, že sme v tomto nejaký špeciálny, Tribeč vôbec nie je vo svete ojedinelý prípad. Tento vzorec sa opakuje všade. V Amerike majú napríklad Benningstonský trojuholník, kde v 40. rokoch záhadne zmizlo niekoľko ľudí. A v Rusku? Tam je predsa legendárny Ďatlovo priesmyk. Všetky tieto miesta a príbehy spája jedna jediná vec. Tajomstvo je pre nás často oveľa príťažlivejšie než akékoľvek, hoci aj tragické, ale racionálne vysvetlenie. Takže aké sú tie skutočné dôvody, prečo sa ľudia v horách naozaj strácajú? A to nielen na Tribeči. V drvivej väčšine prípadov je to kombinácia niekoľkých vecí. Poprvé, taký ten navigačný optimizmus. Povieme si, áno, to zvládnem, veď je to len kúsok. A podceníme terén. Po druhé, počasie. V horách sa môže zmeniť z minúty na minútu. Padne hmla a viditeľnosť je na nule. A po tretie, naša moderná slepota. Príliš sa spoliehame na telefón. A čo keď sa vybije batéria alebo stratí signál? Zrazu sme úplne stratení. A tým sa dostávame k pointe. Celý príbeh Tribeča vlastne nie je ani tak o nejakom pohorí, je hlavne o nás, o ľuďoch, o našej neskutočnej potrebe mať dobrý príbeh. Odkrýva to, ako nás fascinuje neznámo a ako sme často ochotní uprednostniť pútavú, aj keď desivú legendu pred obyčajnou a niekedy aj dosť krutou realitou. Sila dobrého príbehu je jednoducho obrovská. A to nás privádza k takej poslednej, provokatívnej otázke, keď nejaký príbeh pôsobí tak neuveriteľne reálne, záleží vlastne na tom, či je to pravda. Ak mýtus o Tribeči vedie ľudí k väčšej opatrnosti a rešpektu voči prírode a zároveň im dáva priestor pre fantáziu, je tá jeho faktická nepravdivosť vlastne dôležitá? No, to je už otázka, na ktorú si po tomto všetkom musí nájsť odpoveď každý sám.